Ahojte priatelia, opäť vás zdravím z môjho YouTube kanálu. Dlho som nebol aktívny tu na YouTube, nebol čas, pracovné povinnosti, jedno s druhým. Keď aj človek išiel, nebolo toľko času točiť, keď som teda išiel na Sumce. A teraz opäť, ako inak, kde inde, ako na rieke Pád, môj druhý domov. Dá sa to tak nazvať, trávim tu ozaj veľa času, vlastne všetko voľno, alebo respektíve všetok čas smerujem na túto rieku a trošku zanedbávam potom u nás vody na Slovensku, ale to nič nemení na tom, že sme na rieke Pád. Je tu ďalšie nové video na YouTube, takže veľa z vás mi písalo, že Kevin, správ už nejaké video natoč, tak ho tu máte a poďte sa spolu so mnou na ňo pozrieť, ako sa darilo. Je prvý deň, vôbec neviem, čo bude, ako bude, tak sám som zvedavý, vrhnime sa do videa, poďme na to. Tak priatelia, čo sa teraz udialo, prvá noc tichá, bez záberu, ráno záber na jeden prúd, vyjdeme von, že ideme za rybou, v tom záber na druhý prúd, našťastie sme mali dva člny, jeden išiel za jednou rybou, ja za druhou, som došiel nad rybu, bola v prekážke, niekde to drhlo, som kotvičkoval, vykotvičkoval som, podarilo sa mi to naviazať, začal čo druhý zdolával dolu. Ja vám ukážem, čo sa mi podarilo zdolať tohto fešáka tlstého s pekným brúškom. Parádny tlsťoch. Tieto Sumce mramorové, krásne, talianské. Riadne ťažký, vypasený. Takéhoto fešáka sa mi podarilo zdolať a zatiaľ čo otec dolával dolu, potom ako som ho vykotvičkoval, sa vracia. Som nevedel, že prečo, lebo ten ťah bol, vedel som, že to bude veľká ryba, za ktorou išiel ten ťah, aj ten záber bol parádny, lepší ako tento, a sa vrátil a bohužiaľ rybu vypol. Ale na prvú noc, na prvé ráno je to super, škoda tej ryby, určite to bola veľká ryba, aj podľa toho, čo rozprával ťah, jak hovado, jak sa povie. A bohužiaľ, ale tento fešák, ešte raz vám ukážem, nádherný. Som rád, že sa mi ho podarilo dostať z tej prekažky. Paráda. Jednu fotku a dve, pôjde naspäť. Perfekt.
jazdu spravil krásnu. A je na čase ísť s ním naspäť. Tak, ryba približne 130-140. Už je naspäť. Máme za sebou 2 noci lovu a 2 dní. Podmienky aktuálne, aké na rieke panujú, sú veľmi obťažné. Voda je veľmi čistá. Je stav viac menej normál, není ani podstav, ani nadstav. Rieka je viac menej v normáli, ale tým, že je v takom normáli, tak pieskové pláže, z ktorých sa väčšinou chytá, sú zaplavené a sumce nie sú vôbec aktívne. Prišla obrovská zmena, veľký vietor. V deň, keď sme prišli, už druhý deň, čo viem, že už deň predtým fúkal obrovský vietor, obrovské silné vlny. Ani som nič netočil, pretože sa nedalo s loďou, na to aj ako veľkú loď mám všetko, tak bolo to dosť obťažné. Aj tá plavba, robili sa čapice, ozaj veľké vlny. No a vlastne za tie 2 noci a 2 dní sme mali dokopy 4 zábery. Podarilo sa nám uloviť 2 sumcov, jedného takého už poviem, že krajšieho, riadny, vypasený, taký typický pácky. Jedna ryba podobnej veľkosti, respektíve dĺžky, ale váhovo už to bolo nižšie. Jedna ryba sa vypla počas dolávania a jedna ryba takisto spadla, ale respektíve bol to viac menej záber ako nejaká zdolávačka alebo niečo. Aktuálne teraz sme sa presunuli, za mnou je vidno kameňový breh, kameňový násyp. Trošku sme teda zataktizovali a zmenili sme miesto, aj keď z tých miest, na ktorých sme lovili, zábery nejaké prišli, ale zmenili sme to, uvidíme, čo to povie. Prvá noc na takýchto kameňoch, lovíme tu dosť väčšej hĺbky ako predtým. Tým, že je tá voda čistá, neplave v rieke toľko špiny, tak sa dá loviť aj v hlbších úsekoch, bez toho, aby sa nám na šnúru drala nejaká špina. No a rozviezli sme to na viac menej dosť veľkú vzdialenosť popri tom kameňovom násype. Lovíme v hĺbkach od 3,5 do 8 metrov. Aktuálne teraz, kde sa nachádzame, je hĺbka od tých 2,5 do 10,5 metra. Takže je to taká jama, také korito. Dlho tu v tomto korite podľa mňa nikto nelovil, pretože nie sú tu vlastne ani miesta z brehu. Dá sa tu chytať jedine z lode a to kotvenie je tu veľmi obťažné. A myslím si, že na týchto miestach dlho nikto nelovil takou technikou, ako lovíme my vlastne na trhačky, na podvodné plaváky. Sám som zvedavý, že čo to povie. Najbližšie 2 dni pravdepodobne budeme na tomto mieste. Hlásia dážď, hlásia taký jemný dážď, prehánky pod mrakom, tak ako to aj teraz vidíte. Uvidíme, som plný očakávania, čo to povie. Vždy to nápovie už prvá noc, alebo respektíve prvý večer, keď nepríde záber do 10, ale tak necháme sa prekvapiť. Každopádne je veľká zmena počasí, voda sa ochladzuje, prišla tá pravá jeseň na túto rieku, doteraz tu bolo teplo, slnečno, voda bola oveľa teplejšia, teraz tá teplota padla možno za posledný týždeň o 3 stupne dole, čo je dosť. Sumci by mali začať žrať, ale tak stále sú to len ryby a nikdy človek nevie, kde, kedy, ako, prečo. Môžeme len dúfať, skúšať, vymýšľať. Preto práve sedíme aj na tomto mieste, tak sa necháme prekvapiť, že čo to povie. Tak nočný krásavec,
krásne zabojoval zase tlstý, nádherná stavba. Môžeš ho pustiť naspäť. Krásny. Bachraty. Parádny. Solid banky. Nebude malý. Nebude malá ryba toto. Nebude malá ryba. Strel dole prúdom. Je to tá, chlapci. Ponorka. Ponorka na druhej strane. Musím pozerať. No, nejde do nejakých prekážok, ale toto je 100-kilová ryba. Toto není 50-kilová ryba. Toto je 100-kilová ryba. Sme možno kilometra pol od miesta, kde zabral. Ryba stále ťahá stredom rieky. Sme dvaja v člne a vlastne robí si čo chce. Stále ide po spodu. Silná ryba. Silná ryba. Človek musí pozerať a poznať miesto pod ním, aby nezašla do nejakej prekažky. Keďže ešte asi kilometra prídeme na úsek, kde sú dosť stromy vo vode, tak to bude náročné. Ale môžem povedať, že tieto pruty sú perfektné. Krásne tlmia výpady toho slnca. A ja mu dávam čo preto. Nedávam mu, nepovolujem mu ani. Ťahám ho čo to dá, ale tam pekný sumec, určite obrovská ryba. Brzdu mám skoro na full na multiplikátore. Teraz ju mám na full vlastne. Ešte ho musím brzdiť.
Teraz ho možno uvidím prvýkrát. Púšťa bubliny a zase si berie. Zase si berie svoje. Ťahá nás teraz na hlbokú vodu. Na kamene. Využívam vlastne celú svoju váhu. Celú svoju váhu využívam tým, že sedím na tom prúte jednou nohou a držím to. Teraz ho uvidíme. Teda obrovská ryba. 100-kilový sumec. 100-kilová ryba. Obrovský. Obrovský sumec. Ja myslím, že to je ryba 250 plus. Obrovský sumec. Ale že obrovský. Je to obrovská ryba. Teraz ide pod čln. Občas to robia, že sa krátko pobojí, že sa schovajú pod čln. To obrovský sumec. Obrovský. Obrovská ryba. Sem príde na palubu, ja to hovorím, že tretí pasažier, pretože váhovo má ešte viac ako my dvaja a zase sa schováva pod čln. No ale na tohto si musím dať aj druhú rukavicu, lebo toto není ryba, ktorá sa bude dať vyťahnuť jednou rukou. On ešte strelí, on ešte spraví jeden výpad. To už poznám. Teraz vlastne, keď sa ho dotkne, tak by mal spraviť ešte jeden výpad. Uvidíme, či ho spraví. No chlapci, teraz hovorím si cievku na navijaku, natočím ho na bok a ideme s tým do čela. Kompletne plný čln, ty kokso. Je to tam! 250-ka! 100-kilovka! Je to tam! Fú! Hneď vám ju ukážem. Kompletne plný čln. Tuto je... Obrovský bachratý, ty kokso. Aj bože, to je ono. 250-ka, chlapci, možno viac. Možno 260, pretože čln má 290. Obrovský. Možno 260-ka, možno viac. Ťažko povedať. 115 kg. Obrovské blúdy. Obrovská mega ryba. Let's go! Je to tam, ako hovorím vždy, chlapci, je to tam. Brutál. Tak, priatelia, je to tu. Ukážem vám to. Neskutočná ryba. Opäť raz. Bojovný. Živý. Krásna ryba. Opäť nemám slov. Opäť ryba z ríče snov. Taký rím som teraz dal. Je to také spontánne. Nedvihnem ho toho sumca, ale môžem sa o to pokúsiť vám ho ukázať. Mi ho trošku voda nadľahčuje, ale obrovské brucho. Kokso. Je to určite ryba cez 100 kg spádu, starý bojovník.
Ten súboj bol nádherný, krásny, potrápil. Tá šírka tej ryby je neskutočná. Aj tá hlava, impozantná ryba. Fakt. Nádhera. Ideme sa rozlúčiť s týmto krávsavcom. Človeku je až do plaču, koľko driny to dá. Strašná drina. Niekto si možno myslí, ale fakt je to tu strašná drina. Človek neje, nespí, vyváža, premiestňuje sa a potom príde takáto zaslúžená odmena. Paráda. Ja neviem čo povedať. Ďakujem opäť rieke Pád za takýto poklad a dúfam, že sa ešte stretneme. Táto ryba ma už sa pýta domov, tak ešte chvíľku tu s nami pobuď, ukážem len do budúcna. Tu má znamienko taký a snáď niekedy do budúcna možno, ale to už by bol neskutočné zviera. A nejdem to zdržovať. Ďakujem ti, Sumček. Strašnú radosť si spravila. Ten plával. Perfekt, ako hovorím. Je to tam, 4 dní prší. Keď sme pustili Sumca, aj slnko vyšlo. Aspoň osušiť veci, lebo 4 dní tu pršalo a bolo také pod mrakom zlé počasie. Perfekt. Tak priatelia, po Anine 20 hodinách voda stúpla tak rapidne, že musíme opustiť toto miesto. Balíme to, začali plávať peny, čo väčšinou sa tak hovorí, keď plávu peny, tak berú veľké ryby. Tu, čo bolo podo mnou, asi tak 1,5 metra, 2, tak už je to zaliaté. Keby sme tu dnes zostali, tak do rána tu je voda, tu kde máme bivaky a dnes to balíme, ideme skúšať, uvidíme na novom mieste, že ako to pôjde. V noci boli 2 akcie, jeden žgroch, jeden klasický sumec, okolo 150 cm a aj sme ho nebrali nič, len sme ho vypli vo vode a cez deň sme čakali, že príde nejaký záber, ale bolo to hluché, neprišlo nič. Trošku sa voda ešte viacej ochladila, prišla studená voda. Každopádne malo by to prísť, voda je na to, na tie správne ryby, na sumce, tak sa necháme prekvapiť, uvidíme, čo to povie najbližšie dni. Ideme to zbaliť a presunúť sa na nové miesto. Príprava nového miesta. Tuto už je ten breh trošku vyšší, trošku strmý, treba to stopať, trošku terén porobiť. Toto bude náš ďalší tábor, alebo respektíve ďalšie miesto na nasledujúce dni. Ešte máme kus roboty pred sebou, po 4 hodiny sú schodky, bývaky, povyvážať ľudice a ideme makať. Sumčiarina je drina. Nakoniec sme sa rozhodli rozdeliť sa. Jeden z nás bude loviť z brehu a ja budem loviť z lode. Voda stále stúpa. Som zakotvený viac menej pri príbežnej partii na mieste, kde vlastne prednedávnom bolo úplne sucho. Tam lovím. Predpokladám, že do týchto miest by mala najížďať biela ryba. Tým, že som tu aj cez deň videl loviť kormorány. To znamená, že tu určite nejaká biela ryba je. Videl som ju na sonáre, videl som to, že sa to tu hýbe. Určite sem budú jazdiť aj sumce, takže to bola taká taktika. Ale je to drina, otročina. Ja som teraz už pomaly je tma, teraz som dovyvážal posledný prúd. Balenie, sťahovanie, nástrahové rybky, všetko jedno s druhým.
Takže mám toho ozaj dosť, spotený, cez deň bolo dosť teplo, narobený, jedno s druhým kotvenie, takže makáme na 110%, chceme využiť tú stúpajúcu vodu, je to ten správny čas na správne ryby a uvidíme, že či to príde. Sám som na to veľmi zvedavý, že či nejaký záber príde túto z tohto miesta, alebo otec spraví viacej záberov tam stacionárne z brehu na tom mieste. Sám som zvedavý, necháme sa prekvapiť, čo prinesie noc. Veľmi sa teším. Dal som si záležať, porobil som to tip-top, uvidíme. Priatelia, takto to vyzerá, keď ťaháte životné ryby. Neskutočné niečo, nedá sa ani celý na záber. Wow, neuveriteľná ryba, krásna, ten bruch, neskutočné, zase opäť. Tati, gratulujem, také ryby tento rok. 100 kilovka. Paráda. Wow. Krásny. Sumec po zábere, respektíve počas dolávačky, začal vyvracať strašne veľa rýb. Možno mohol mať aj o 10 kg viac. Ten bruch by mal oveľa väčší. Ešte potom aj keď sa vyťahol do člna, tak nejaké pustil von. Neskutočná ryba, nádhera, krása, starý bojovník. Otec ho zdolal úplne sám. Večer mi zvoní telefón, že mám ho tam. Tak som bol rád aj Dáňo, že takúto rybu zdolať úplne sám z člna vlastne pri záplavách. Neskutočné. Obrovská ryba, krása, paráda, perfekt. Majte stredo svojho domova. Tento mohikán. Ukáž nám ho ešte trošku. Pácky mohikán. Trošku podmieneme. Obrovská. Usmej sa na kameru posledný krát. Úplne posledný krát sa usmej. Kámko. Ahoj. Čau. Čau, kamarát. Čau, kamarát. Ten ide. Super. Aktuálne záplavová vlna, respektíve stúpajúca voda je už naplno tu. Brehy kompletne všetky zaplavené. Ozaj len pár miest, kde sa dá mať bývak alebo nejaké veci. Čo je ale problém, je v tom, že naše nástrahové rybky atakujú žgrochy, sumce, americké kanálové alebo čo sú zač. Strašná drína, pretože človek musí stále meniť rybky, zháňať rybky. Problém s rybkami, veľká silná kalná voda, takže rybky sa ťažko obťažno chytajú. Tým, že človeku stále ničia rybky, vyvezie prúd, sú tak agresívne, sú to aj 5-6 kilové exempláre. Hneď buď mu rybku zabijú, alebo sa chytia, odtrhnú trhačku. Zo 6 hudíc za 2 hodiny neostane ani rybka, takže obrovský problém, trápime sa. Čiže je to problém, ktorý ani nejde vyriešiť aktuálne teraz. Či je to miestom, není to len z tých sumcov, je tu toľko za posledné roky, že je to problém. Čím dál väčší a väčší problém. Tieto sumce, je to veľký problém. Skúsili sme jedného, sme zobrali a na jedenie sú fakt vynikajúce, takže všetci, čo chodíte na pád, prosím vás, vyskúšajte to, sú dobré. Tým, že každý ich púšťa, tak oni sa tu množia, ich tu viac, menšie exempláre, potom väčšie a už dokonca sa mi podarilo uloviť aj 7-8 kilové exempláre. Kdežto keď pred 10 rokmi som nechytil ani jedného, čiže za tých 10 rokov absolútne to tu ovládli tieto sumce, celé príbrežné partie, všetko, proste je to hrozné, nedá sa loviť. Veď keď chytáte a vyveziete prúd, nástrahovú rybku a za chvíľu tam je taký polozáber, že to trasie a už človek je taký skeptický aj voči tomu. Takže ideme teraz zase vymeniť rybky, v noci sme menili dvakrát, teraz je ráno, ideme meniť znovu, rybky zase dochádzajú, takže toto je veľmi obťažné teraz aktuálne tu, aké sú podmienky.
tým, že pád je obrovský, vyliatý, sumce sú rozlezené, samozrejme chytili sme krásne sumce, podarilo sa chytiť, mali sme 9 rýb zatiaľ, čo je veľmi fajn, 2 ryby cez 100 kg, čo je brutál, ale bohužiaľ tieto problémy, ktoré nám vytvárajú tieto sumce, aliaž grochy, tak sú viac menej neriešiteľné. Určite by sme mali aj viacej rýb. Ideme to vymeniť. Tak toto sú tí vinníci toho, že rybolov tu na rieke Pád bude ťažší a ťažší, lebo atakujú každú jednu nástrahu. Počuli ste, aké vydáva zvuky? Počujete to? Je to sumček pôvodom z Severnej Ameriky. Dorastajú až do 150. Tu ešte zatiaľ také veľké nie sú, ale čo skoro budú. Je to isté, že tu budú. Mne sa podarilo chytiť možno 100-110 cm. No ale časom ich tu pribudne, pretože ich tu je enormné množstvo. Za túto rybačku sme chytili možno 20, takže zatiaľ len takéto. Toto je z tých menších, má možno 2,5 kg. Ale čo je dobré, že majú veľmi dobré mäso, tak preto všetkým odporúčam tým, ktorí sem pôjdu, aby to vyskúšali. Ozaj to stojí za to. Sú bez kosti, takže v Amerike dosť populárne na jedlo. Dokonca ich tam umelo nasadzajú. Tak priatelia, nezalieva nás to len spredu, ale aj zozadu. Za nami už tečie vlastne druhý pád a ten hlavný, ten je vlastne niekde tu, koľko, 15 cm max. Takže ideme sa rýchlo najesť. Dúfam, že to stíhame, kým to stúpne až sem. Opäť je to tam. Solid Bank vykonáva svoju prácu opäť. Skutočne, čo tam tu vydrží.
je pod nohami. Túto pod nohami to je nepopísateľné emócie, neskutočná nádhera, boj, adrenalín, makáme, bojujeme a ďalšia, možno zase 100-kilová ryba na konte. Pecka. Tak priatelia, neviem, či to tam je vidno, sú tu trošku extrémnejšie podmienky, ale toto je ryba z nočnej zdúľavačky. Je to tam, obrovské brucho. Obrovská ryba, nádherná, tá šírka, presne kvôli takýmto rybám sme sem prišli. Tati, gratulujem, parádna výprava pre teba. Chlapci, ale mi dal. Krásna ryba, neskutočne široká, masívna, ja vám ju ešte raz ukážem. Takto. Ten pupok má neskutočný, ja vám to ukážem takto. Ten pupok, aký má. To je neskutočná ryba. Široká, krásna. Krásnej páďák. Mramoráček. Paráda. Čau, kámo. Púšťam ťa. Dárujem ti tvoj život do tvojej krajiny. Nech sa páči. Nech sa páči. Naša výprava je na konci. Máme pred sebou posledné hodiny lovu. Je krásne, slnečko svieti. Posledné 2 dni nám konečne svietilo slnko, bolo pekné počasie. Inak celá výprava sa niesla v znamení dažďa, prehánok, takého horšieho počasia, fúkal aj vietor. Podmienky boli viac menej podľa toho sumčiarskeho pravidla ideálne, voda stúpala, prikalená, zažili sme aj nízku vodu hneď na začiatku, takže podmienky boli fajn, akurát tie ryby nespolupracovali alebo nešli tak, ako by mali. Zase pravidlo, ktoré vždy platí, sa až tak nepotvrdilo, aj keď sme chytili obrovské ryby, za ktorými sa sem jazdí. Samozrejme nejazdíme do zahraničia za rybami 170-180 cm alebo 2-metrovými, jazdíme sem presne za takými, za ktorých sme ulovili, čo sme veľmi radi, že sa nám ich podarilo uloviť. Nakoľko aj keď podmienky boli výborné, tá ryba až tak nespolupracovala, ako som uviedol, mali sme viacej problémov, či už s tými americkými sumcami, žgrochami, ako ich ja nazývam, alebo aj iné problémy, ako plávajúce stromy a podobne. Každopádne sme si túto výpravu veľmi užili spolu s mojím otcom. Tie ryby, ktoré sa podarili, ktoré ste mohli vidieť vo videu, boli fakt neskutočné. Trošku ma mrzí, že som viacej netočil tú stúpajúcu vodu, tie obrovské plávajúce stromy, tie peny, len človek, keď vtedy má viac menej plné ruky práce a nenatočil som možno to, čo by som chcel. Každopádne sme si to užívali, vždy všetko točiť, človeku to aj to zaberie veľa práce a my sme si to, veľmi sme si to užili, túto výpravu a už teraz sa tešíme na ďalšiu a máme pred sebou ešte pekný slnečný deň, aj keď to balíme, sme radi, že nám neprší a všetko nemáme mokré. Tak to ideme pomaličky už teraz baliť a tešíme sa na ďalšiu výpravu sem pravdepodobne až o rok, nielen pravdepodobne, ale určite budúci rok na jar na túto rieku. A veľmi ma teší, že ste to dopozerali až do konca toto video. Každopádne ďakujem každému jednému sledujúcemu, každému jednému človeku, ktorý dal odber na tento YouTube kanál. Je vás tu už vyše 2000, čo je ohromné číslo. Ďakujem vám všetkým a držte sa, čaute, chytajte sumce, pozdravujem vás.